Dobrý deň, milí priatelia. Toto video bude trochu také netradičné, ako boli tie moje predošlé. Ja by som chcela možno s vami prediskutovať takto na diaľku takú trošku osobnú tému. Som veľmi rada, že ten môj nový YouTube kanál vzbudil taký veľký záujem a chcela by som teda povedať alebo podeliť sa s vami o to, že reakcie boli aj pozitívne, aj pochopiteľne negatívne. Najskôr trošku takých usmernení, čo som vyčítala z diskusie. Ja som vám hovorila, že tá diskusia ma teší a že sa ju snažím tak, ako mi to čas dovolí, aj prečítať, no nie vždy sa mi podarí všetko. Ja som zvedavá na tú spätnú väzbu, na tie vaše názory a teda chcela by som hneď na úvod povedať, že ja na svojom kanáli nikoho necenzurujem. Proste nech si tam každý píše, čo chce, nech sa každý prejaví, ako chce. Sú tam aj niektoré veci, ktoré sú veľmi negatívne, niektoré by som povedala, že až vulgárne. No mne naopak dobre padne, že sa stretávam s pomerne takou celkom dobrou reakciou, pozitívnou, že nie len teda vo forme tých diskusných príspevkoch, dokonca mi niektorí ľudia aj písali na mail, alebo dostala som aj listy poštou, čo si veľmi cením, kde reagujete na tie témy, ktoré sme preberali. Aj teda na mňa ako osobu. Tým, ktorí sa tam zapájajú do tých diskusí nejakým nešťastným alebo neslušným spôsobom, by som chcela odkázať jedno, že moje názory, ja sama ešte nie som taká osobnosť, aby som bola proste zaradená medzi povinné čítanie. Takže keď sa vám moje názory nepáčia a keď sa s nimi nestotožňujete, tak ich nemusíte čítať, nie je to žiadna povinnosť. To, čo by som chcela tiež akože trošku o tom pohovoriť, je, že veľmi často sa niekde objavujú, alebo ani nie často, ale objavujú sa také osobné útoky a útoky na mňa ako na osobu a na ľudí a veci, ktoré sú pre mňa veľmi citlivé. Viete, ja som tiež len človek a ja to tiež ako človek každý vnímam. A hoci médiá v začiatkoch mojej kariéry ešte v SNS ma vykreslovali, ako dávali mi prívlastky, železná lady SNS a podobne, oni to brali ako negatívne hodnotenie. Ja sa priznám, že vtedy aj teraz som na to hodnotenie celkom hrdá, lebo ja som možno tvrdá na seba, som tvrdá aj na ostatných politikov, to možno z mojich príspevkov cítite aj viete, ale proste tiež ma život naučil, teda nie byť tvrdou, ale naučil ma, že ja som možno dosť rán schytala počas svojho života, ale dosť som ich aj rozdala. A niekedy to boli aj doslovné rany. Takže ja za seba viem, akože sa teda obrániť, viem za seba stáť a určite nepatrím medzi tých, ktorí by si dali skákať po hlave. Nie som nejaká taká slabá ženuška, ktorá sedí ako nejaká šľahačka na torte a čaká na nejakú príležitosť. Čo však teda neznášam a proti čomu sa chcem aj ohradiť, je také prejavy ľudskej málosti a to sú tie také podpásové ľudské útoky. Viete, ak tam niekto hodnotí môjho manžela, ktorý je 20 rokov po smrti, alebo môj vzťah v Rusku, tak si myslím, že je to podlé. Lebo to je naozaj podlé a veľmi nízke od tých ľudí. Pretože nepoznali ani jeho, nepoznajú mňa a nemá ich čo zaujímať môj osobný vzťah a niečo podobné. Ja som so svojím vnútrom, so svojou dušou nikdy do médií, ani do smotánok, ani nikde neliezla. Ja si svoje súkromie strážim a keď mi ho médiá v tých začiatkoch pred niekoľkými rokmi rozdupávali, tak to určite nebolo nič príjemné. Ani pre mňa, ako tú železnú lady, alebo ako ma niekto vykresľuje. Ja by som tým všetkým, ktorí sa radi hrabú v mojom súkromí, aj v súkromí niektorých iných, odkázala slova takého veľkého umelca, ruského umelca Vladimíra Vysockého, ktorý bol spevák, bol básnik, bola to veľmi silná osobnosť, ktorý povedal, že ja neľublю, когда мне лезут v dušu, tým bolí, когда мне в нее плюют. V preklade to znamená, že nemám rada, keď mi niekto lezie do duše a tým skôr, keď mi do nej pľuje.
A ja by som teda odkázala tým všetkým, ktorí sa radi hrabú v mojom súkromí a v mojom osobnom živote, že nelezte mi do môjho vnútra, do mojej duše v vašich špinavých bagančiach. Hoci myslím si, že tento odkaz bude aj tak nejakým spôsobom, takým hádzaním, ako sa hovorí, periel sviniam. Často tam niektorí neprajníci hodnotia, čo ma dosť pobavilo. Priznám sa, oni si mysleli, že ma to citlivo zasiahne, aj môj výzor. Že proste vyzerám tak a nejak sa im nepáčia moje ústa, nepáči sa im nič. No tak ja by som im odkázala, že viete, ja nie som modelka. Ani som ňou nikdy nebola. Možno by som aj chcela byť. A politika, vážení, nie je súťaž krásy. Politika je o niečom inom. Lebo už ste tu mali kandidátov alebo kandidátku, ktorá vás očarila svojimi vlasmi a ktorú ste volili. No a výsledok bol aký? Že proste ona tie vlasy stále má také, ako ich mala, ale republika je v veľmi zlom stave a možno vaši synovia budú onedlho rukovať niekde na Ukrajinu. Čiže namiesto výsledkov práce by ste sa mali zaoberať, ale namiesto výsledkov práce by ste sa nemali zaoberať tým, ako ten človek vyzerá. Ak teda nechodí v teniskách alebo nevytrča svoje smradlavé ponožky niekde v Národnej rade alebo na zasadnutí vlády. Aj takého blázna sme tu mali. Viete, ale aký bol výsledok potom výsledok práce tejto političky? Že médiá, aj vy ste sa dočítali napríklad zo zahraničnej cesty, že aké proste oblečenie mala na sebe, ktorý snobský ten návrhár modný jej vytvoril tú kreáciu presne na túto návštevu, hej, čo návšteva to iné šaty, čo to vlastne symbolizovalo, či to bol Dunaj, alebo či to boli nemecké farby, alebo ja neviem čo, halapartňa a podobne. Čiže o tom to nie je, o tom politika nie je, o tom by nemali byť výsledky práce politika. Alebo máme političky, ktoré namiesto výsledkov svojej práce a diskusie niekde v politických diskusných reláciách sa prezentujú viac v smotanke tým, že koľko stál momentálne outfit, že šaty, topánky, kabelky, že to bolo možno v sume, ktorá by stačila aj štvorčlennej rodine na 1 rok, aby vyžili. Čiže ako som povedala, nie som modelka, nemusím sa každému páčiť. Toto nie som ja. Ja sa tiež ako každá žena rada pekne oblečiem, mám rada pekné veci, ale ako politička som sa nikdy týmto neprezentovala a ani nebudem. Pretože ja si myslím, že aj politička je v prvom rade teda žena, ale v tom, že robí politiku, by si mala prezentovať svoje politické názory, formulovať myšlienky, formulovať vízie o tom, čo sa dá zmeniť, ako sa to dá zmeniť. Proste robiť normálny odpočet práce voči vám, voličom. Takže možno môj obraz v médiách nie je taký nejaký prajný, ale väčšinou ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, aký človek skutočne som a nemusím nič dokazovať. No, takisto mnohí mi tam nadhadzujú, že majetok a podobne. Niektorí dokonca píšu, že proste som si nakradla. Tak vážení, ja by som chcela povedať úplne jednoznačne, ja som si v politike nič nenakradla. Láskavo si to zapíšte za uši. Lebo možno keby som v tej politike kradla, tak v tej politike som doteraz a nemala by som také problémy, ako som mala, že ma z istej nemenovanej strany vyhodili práve za kritiku korupčných kauz. A doteraz tie korupčné kauzy niektoré ešte stále fungujú a peniaze, ktoré na tom niekto zarobil, ani štátu nevrátil. Na druhej strane ja sa nesťažujem, že by som žila nejako biedne, ani to nebudem robiť ako niektorí pokryteckí politici. Ja proste som človek, ktorý je zabezpečený, ktorý možno, a to nie je falošná skromnosť, k tomu životu až tak veľa nepotrebuje. A ja sa akože cítim komfortne. Ale na druhej strane ja som nikdy nežila papalášsky život. Ja som žila vždy ako normálny človek. Ako normálny človek žijem aj teraz.
Pretože ako človek, ktorý pôsobí v komunále a pôsobím dlhodobo v komunálnej politike, ja sa dennodenne stretávam s ľuďmi. Ja nechodím do práce zavretá v nejakom opancierovanom aute. Ja sa nebojím ísť na stretnutia, kde je veľa ľudí. Ja sa ľuďom nevyhýbam. Práve naopak. Ja sa s ľuďmi veľmi rada rozprávam, či už je to vo vlaku alebo v mestskej hromadnej doprave. Ak ma niekto slušne osloví, veľmi rada sa porozprávam. A môžem povedať, že sa stretávam aj po takých dlhých rokoch v politike s pozitívnymi reakciami. Čo je pre mňa lepšie vysvedčenie, ako keby som mala možno plný šatník nejakého drahého oblečenia a proste kabelky na každý deň inú. Takže ja som rada medzi ľuďmi a to si myslím, že to je taký pocit na nezaplatenie v politike, že môžem ísť po ulici tak ako každý bežný človek a nemusím sa báť, že mi niekto vynadá, alebo že by niekto bol na mňa sprostý. Ja som prístupná všetkým argumentom a chcela by som tiež odkázať tým, ktorí mi tam nadávajú, že jednoducho ja nechápem ich logiku ani ich vnútro. Ani asi nikdy nepochopím, pretože čo si myslíte, že ja pod tlakom vašich vulgarizmov zmením svoje názory? Však argumentujte, bavme sa ako normálni ľudia. Jeden má taký názor, druhý má hen taký názor a tak ďalej. A potom ešte odkaz pre tých, ktorí ma tam s nejakými takými proste vulgárnymi nejakými dovedkami, slovami posielajú do Ruska. Tak jedna dobrá správa je, že do Ruska sa chystám ešte tento rok. Ale tá druhá správa pre vás je, že ja sa z toho Ruska ale vrátim. Ja sa vždy vrátim na Slovensko a ja budem vždy žiť len na Slovensku. Takže mňa sa tak ľahko nezbavíte. A tí, ktorí ma máte radi alebo nemáte radi. Ja som takisto nevolila spôsob kampane tak, že by som obvešala Slovensko svojou tvárou, alebo by som proste si dávala drahú inzerciu, že by som získavala nejakých sponzorov, ktorým som potom zaviazaná, alebo že by som proste pýtala peniaze od ľudí. Myslím si, že za tie roky v politike ma poznáte dosť dobre. Viete, aký som človek. Ja už som žartovala, že jediné, čo by som vám mohla ešte odhaliť, čo ešte asi nebolo odhalené, to keby som vám namiesto normálneho plagátu urobila billboard, kde by bolo trebárs môj rentgenový snímok. Tak to ešte asi o mne neviete. To by ste ma už poznali úplne dokonale. Takže proste ja kandidujem taká, ako som. Takú, ako ste ma vždy poznali. Je na vás, že či naletíte po zlátkam, alebo že či proste budete voliť ľudí, ktorých poznáte a ktorí sú preverení časom a ktorí viete, že to Slovensko nikdy nezradia. Čiže aj o tom budú tie európske voľby a považovala som za potrebné urobiť takú možno spoveď a trochu si tak otvoriť a povylievať srdiečko. Tak urobte si z toho záver sami a hovorím, že ja sa ničomu nebraním. Ja rada s ľuďmi diskutujem, len tá diskusia musí obsahovať fakty, musí mať hlavu a petu a hlavne musí byť slušná. Nikto predsa nezmení názor len preto, že mu to niekto prikáže. Na príkaz sa názor zmeniť nedá. Pod vulgarizmami takisto. Takže veľmi dobre rozmýšľajte, priatelia, kto vám čo hovorí vlastne v tej volebnej kampani, ako vám to hovorí. A rozmýšľajte, ako sa rozhodnete. Ďakujem.